Najprestížnejší svetový titul v thajskom boxe putuje prvý raz v histórii na Slovensko. Postaral sa o to Vladimír Moravčík, ktorý ho zobral skúsenému bojovníkovi z Thajska, Kemovi Bernenungovi. 13-ročná kariéra odmenená absolútnym vrcholom. Viac sa už v thajskom boxe dosiahnuť nedá. Neuveriteľné, 34-ročný Banskobystričan je svetovou jednotkou. Bol to boj, nečakal som, že bude tak dobre pripravený. Celých 5 pôl hrízov, mal bomby v rukách, klinči bol silný, takže doslova vydretý zápas. Keď to nevyšlo mojim chlapcom HC05 Baranom, tak máme aspoň tento titul za Bystricu, takže myslím si, že je čo oslavovať. Vladimír Moravčík! Po 13 rokoch svetový titul VMC Moravčík Fighting pred televíziu Markíza!